Hi guys! Vítajte späť pri ďalšom simsáckom videu. Ideme ďalej robiť deti. To sa nedá povedať, aby to znelo normálne, bohužiaľ. Takže, čo bude dnešným cieľom? Keďže nám sa naposledy narodil Benjamin, to znamená, že nie sme tehotní. V tomto dieli budeme musieť spoznať ďalšieho daddyho. Pozriem sa do galerie, či ste mi náhodou vy nevytvorili nejaký hot daddies. Spravíme dieťa. Budeme musieť postaviť skleník, pretože, ako ste si možno všimli minulý dieli, tak niečo, odkedy mám seasons, tak tie rastliny proste nejako nerastú. A budeme sa teda sústrediť tento diel na peniažky. Čiže Deli by mohla skúsiť buď malovať alebo písať knihy, niečo viac tvoriť. A zároveň by som chcela, aby sme mohli získať tú trade, aby sme mohli mať dvojčata. Ďalším cieľom bude zostarnúť nejaké deti, ale keďže máme len 5 detí v domácnosti a 8 je plný počet, tak nemusíme sa úplne sústrediť na Saskeho, aby zostarol a odišiel. Takže by som chcela, aby Saske nám viac pomohol, miesto toho, aby nám odišiel. Čo bude veľmi smutné. A nechcem, aby ten deň prišiel. Takže, nachádzame sa v záhradke, tu nám by z nejakého dôvodu leží na lavičke. V offscreene som upravila trošku Ariel, toto sa mi veľmi páčilo, že takéto kvetinkové rúžové oblečko. Takisto som trošku upravila Saskeho ksicht. Počkajte, teraz má zatvorené oči. Vidíte, dala som mu Sharingan. A poďme teda postaviť náš skleník. Ja asi premiesním všetky tieto rastliny na bok a dáme ho sem niekam. Zoberiem si tento túl, ešte by som to trošku zväčšila, asi takto, ešte trošku, oj, nemáme moc peniaz. Čo myslíte, takto to môže byť? Asi to posuniem o ten jeden dozadu, dám tam okná, hop, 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 dáme sem takto obyčajnú striežku, dáme sem teda sklo, takéto niečo, alebo tam môžeme dať ešte také pásiky, také bývajú väčšinou v skleníku. Dobre, a skleník okrem toho, že je z okien, akú farbu mám dať tým stenám? Mohlo by to byť, že čierne celé, aby to priťahovalo slnko. No, a táto tráva, tento betón, yes, to vieme dať preč, super. Dobre, a teraz sem proste dám rastliny, vôbec netuším, ktorá je ktorá. A dáme tam aj tú jabloň, to asi do stredu. Videli ste, jak zmenila farbu zrazu tá jabloň, takže ja myslím, že to predsa len proste pomôže tým rastlinám. Môžeme to ešte tak vykrášliť, že sem dáme, jak sa to volá, tá zem, farba zemi. Že to takto, tuto sa tvaríme, že to tu je také pokopkané. Môžem urobiť takú cestu. Necháme to tak, myslím si, že môže byť. Dobre, super. Rozhodla som sa, že ešte túto miestnosť ešte trošku zväčším. A dám sem ďalšie postele. Oh my god, my si nemôžeme dovoliť žiadnu posteľ. Takže, keďže Deli už je hore a zobudila som ju tým, že som poslala tú posteľ, tak ju idem postarať sa o tú záhradu. Saske, ty sa môžeš postarať o Benjamína. Je to strašne zvláštne vidieť takto Saskeho s dieťaťom v ruke, s tým Sharinganom v očiach. Dobre, poďme sa pozrieť do galérie, akých simikov ste mi vytvorili. Hashtag Deli 100 Babi Chalenge, už tu máme. Myslím si, že som nemohla očakávať viac. Ronald, vážne? Oh my god. Ďakujem, že ste mi vyrobili takých nádherných krásavcov pre naše budúce deti. Aha, toto je Valentinov, že Vice, a toto je jeho dom. Wow, to je akože úplne, že zarastené celé. Keďže dnes musíme mať s niekým dieťa, tak budem musieť jedného stiahnuť. Tak vyberem si Valentinovho a si ho nasťahujem aj do toho jeho mansion, ktorý postavil. Dobre, máme tu nás... Borax. Borax? Čo je Borax? Alebo kto je Borax? Spýtala som sa veľa, prečo práve Borax, a toto bola jeho inšpirácia. Borax kit s futurami. A Borax sú taktiež nejaké kryštáliky, ktoré sa ľahko rozpúšťajú vo vode, takže preto má takú kryštálikovú hlavu asi. Poďme sa pozrieť, že čo to má za domček. To je akože malá budka v strede lesa. A teda, keď vojdete do domu, čo uvidíme? Ale akože normálne, že aj vypínač. Valo si s tým dal celkom záležať. Máme tu hneď botník a šatník, sedačku, na ktorú si sadnete, obujete sa, zrkadlo, aby ste boli ready pred odchodom, to je celkom akože pekné, mudré. Nejakú skriňu, kôš. Tu je strašne veľa čiernobelých portrétov, čo neviem, či nemá znázorňovať nejaký rodokmeň. Ak to správne chápem, tak on je taký biely preto, lebo býva v tomto podkroví. Dobre, sme na spodnom poschodí. Tuto pod schodami sú nejaké
poklady. Je tu ďalší vypínač. Valentín si dal s tými vypínačmi veľmi záležať, aby to bolo celkom realistické. Hneď ako vojdeme dole, tak tu máme jedáleň, kuchynku. Wow, takéto svetielka pod týmto. To je super. Mikrovlnku, chladničku, pipak, keby horelo. Čože toto je akože špajza, alebo takéto niečo? Čo? Myslím si, že to má akože znázorňovať bordel špajzy. Neviem, na čo mu je ďalekohľad, keď býva v pivnici. Dobre, vyšli sme a máme tu ďalšie miestnosti. Pozriem si celú túto miestnosť. A tu je nejaký foťáčik, akvárko, nástenka a tu je obývačka. Celkom sa mi to ľúbi. Dobre, čo je v tejto miestnosti? Čože? To je akože posilka / pracovňa / spálňa. Wow, čo to má akože znázorňovať. Nevedel si, že čo tam máš dať, tak si tam pacol proste meče so štítom. A takéto závesy, ktoré oddelujú túto miestnosť, akoby to je celkom zaujímavé. Poďme ďalej. Poďme do týchto ďalších dvoch miestností. Čo je v tejto? V jednej musí byť záchod. A myslím, že sme narazili na záchod, teda kúpeľňu. Dajte like na toto video, ak si myslíte, že tento dom je celkom prepracovaný a pekný. Dobre, poďme spoznať pána Weissa. Poď sa priateľsky predstaviť s týmto zaujímavým pánom. To, čo má za hlas? Flesh? Pando. Fredoy. Aha, normálne ma to bolí s ním robiť tieto interakcie. Prejdeme flirtovať. Zahľadiť sa hlboko do očí. Ešte, že má okuliare, aspoň nevidí, ako strašne sa musí premáhať. První polibek. Toto je jediný první polibek, na ktorý sa veľmi ťažko pozeralo. Poďme na vec, dali sme mu pusu a teraz pokúsiť sa hodite za Simikem Borax. Oh no. To, čo má na spanie. Ty kokso, jaký úbor, ale to je, je to zlaté, no. Dobre, na toto sa nemôžem pozerať, pardon, bohužiaľ. Poďme preskúmať, čo je napísané na týchto obrazoch. O čom sú tieto obrazy? To má možno niečo spoločné so zemou alebo zemské jadro, ale toto sú zase kolečka. To je možno papírus z dôb, kedy vynášli kolesa na koč. Wow, táto fontánka je celkom pekná. Yes! Ísť za dva! Ideme, že splníte potreby a potom ideme preč. Aby sme sa na tohto čudáka už nemuseli pozerať. Potrebujem ale splniť tieto prianie. Nastavím jej kreativitu autorku bestselleru a ideme písať knihy. Napsať knihu v žánru pro deti. Dobrú noc, lampičko. Tohle je kniha pro deti. A... Ferdinand už prednášek ze školou skončil. Sice mu to ide docela dobře, ale učitele na škole Lengrébova základní. Lengrébova základní? Are you kidding me? Nancy Lengrab. To je Jeffrey Lengrab a hento Nancy to je jeho žena. Tá otravná teta je žena tohto biznismena? Tu je niekto nafrnený. Lengrab. Tých Lengrabov je plné mesto. Tu bývajú Lengrébovi? Tí Lengrébovi, normálne, že ten biznismen asi založil školu. Ty dnes školu dokončil dvojka, sice nejú 5-špatná známka, ale neznamená to blablabla. Plná dvojka, že vásovské medite hezky zapadá. Hej, of course. Aha, nič. Ja že už dopísala knihu. Ale za chvíľu už budem mať dopísanú knihu, čo je dosť dobré. 2 seconds later. To je len úspiech, kde mi dopísala celú knihu. Najdej ji ve svém inventáři. Dobre, myslím, že môžeme ísť domov. Pozrieme sa, ako sú na tom detiská. Pardon, detičky. Ariel je na tom úplne v poriadku. Super, takže Ariel, ty poď, prosím, robiť, hrať sa s tým tvary. Ferdinand, ty si na tom ako? Dosť v pohode. Tak by si mohol urobiť úkoly. Takisto by si mohol robiť úkoly. A Saske... Aj ty si poď urobiť domáci úkoly. Takže Deli má čas, môže zatiaľ ísť urobiť nejaké jedlo. Makaróny se sírem by sme mohli spraviť. Ó, tu vyzerá dosť dobre, ty kokos. Prosím vás, kam nám zmizol ten šporák? Teraz sme tu robili jedlo. Tento dom je už celý dobličovaný, už potrebujeme sa presťahovať. Aj viem, že to hovorím v každom jednom videu, ale ja už akože musím. Prečo? Čo tam je? Uložím si to na prvom rade. Dobre, budem sa tváriť, že to tam teda je. Možno keď pôjde robiť ďalšie jedlo a bude potrebovať ten šporák, tak sa tam zrazu zjaví. Veľmi v to dúfam. Dobre, jak sú na tom naše rastlinky? Začínajú rásť, pozrite sa. My tú knihu poďme publikovať vlastným nákladom. Dobrou noc, lampičko. Gratulujeme, Deli vydala své pomoci knihu, sice tak nevidela tolik peniaz, ako v prípade, kdyby prodala práva vydavateli. Každý deň dostane menšiu časku ako autorský honorár. To možno bude inak najlepšie. Podľa mňa by sme mohli ísť napísať ďalšiu knihu, ale asi pôjdem najprv
najprv malovať nejakú malu, aby sme mali inšpiratívny náladu, pretože netuším, jak sa do nej dostať. Ferdinand dokončil úkol, takže Ferdinand, ty poď sa osprchovať a poď. Ale už to znie lepšie, tieto bího ukolébavky. Krásny obraz sme namalovali, môžeme ho predať. A kým je teda veľmi silne inšpirované nálade, poďme rýchlo napsať knihu. Tygži nedřímaj, môže byť. Saske teď má zodpovednosť medzi potrebných získaním vlastnosti zodpovedný, to je super. To je paráda, pretože to potrebuje k tomu, aby vyrástol. Yes, jednu z týchto vecí musel mať spravenú. Poď tuto plače dieťa, presne na toto ťa potrebujem, Saske. Porozprávaj sa, kto to je? Benjamin. S Benjaminom. Saske je napiatý. Počkaj, ešte sa pomazlej, lebo on sa určite pokadí. Ešte ne, ale on sa každú sekundu pokadí, ja to úplne cítim v kostiach. Ja to úplne cítim. Tak nič. Prečo je Ferdinand tak nasratý? Teda naštvaný? Nechtený sourozenec. Všetci nenávidia Benjamina. Chudočík Benjamin. Ale vlastne Benjamin v tom filme bol veľmi škaredý, keď sa narodil, lebo to bol vlastne úplne najväčší starec. A deti sú celkom povrchné, takže možno kvôli tomu. Ó, Ariel, jak sa tu s nami vypráva, má už tretiu úroveň v komunikácii. Tak to je bezva. Deli má v oblibie psaní. Yes! Poďme predať aj túto knihu. Musíme kúpiť nejakú lacnú postel, lebo toto už je veľmi zle. Lahni si do tejto detskej postele krásnej, nadhernej. Ariel ide spať, Benjamin či Ferdinand. Ja si ho budem furt pliesť. Ferdinand spinka, Saske spinka, Deli tiež potrebuje spať. A Deli by sa mohla postarať o túto nechutnú, otrasnú, špatnú a skaženú kúpeľňu. Benjamin vyrostol! Dobre, ne, my máme kojenca, ne. 3, 2, 1. Klidný, to tu ešte nebolo. Tito simici radi sledujú svet, menej často pláčou a málo kdy sa rozsúří. Také sa tak snadno nezačnou pri aktivitách nudiť. Nicmene také platí, že sa im tolik nechce proskúmovať svet na vlastný... Je to taký dospelák. Úplne to sedí na toho Benjamina. Proste klídek, pohoda. Taký dedeček. Absolutne si takto nepresahujem Benjamina. Ale mohol by mať okuliare ako starý pán. Poďme ho upraviť. Teraz vyzerá jak taký starý pán. Takže myslím, že to je úplne, že accurate. Môžeme ísť ďalej. A on bude vlastne úplne dokonalé dieťa, lebo bude úplne klidias. To sa mi celkom ľúbi. Dobre, a zatiaľ môžeme ísť malovať. Akože, ale toto zátišie není úplne špatné. Ferdinand by mal byť zádi dve škole a takisto všetci ostatní. Dobre, jak vyzeráte? To je na tom najhoršie. Myslím si, že Saske. Dobre, Saske, rýchlo vstaň. Rýchlo poď na vecko. A daj si, že nie je to, že rýchla sprcha. Bí, ty si na tom úplne parádne. Ferdinand, bye bye. V škole pôjdeš cikať, Ferdinand. Nebuď taký drama queen. Dobre, pilne sa učiť. Bí, ty vstávaj, prosím ťa. Ty si úplný proste frajer. Popa, Saske. Nezabudni, že ešte nemusíš mať Ačka. Ešte ťa tu potrebujeme. Aha, dvojkář. Zase? Dvojka, už dobre, nikto, nič. Všetci sú úplne maximálne exhausted. Tá škola musela byť docela dosť nepríjemná. Ariel má pořádny hlad. Oh, no. Tam je to takto k posteli. Ježko. Vyzerá jak popelka. Jeden Ariel je tak výrečná, so všetkým sa úplne maximálne baví. Čo potrebuješ? Pohyb. Poď sa pohybovať do rytmu. Dobre, a Saske, poď sa tuto. Keďže prodať vše, koľko peniazy z toho budeme mať? To by ma zaujímalo. Dosť málo. A inak, všimla som si, že všetky tieto rastliny majú dosť problém akože rast, takže rozmýšľam, že by sme mohli zväčšiť ten skleník, keď budeme mať... A čože, zväčšime ho teraz, ne? Poď sa Saske sem. Toto môžeme predať, lebo furt tu spia tí deti na tej lavičke. Všetko toto sem dáme. Jak sme ich sem premiesnili, tak už sa dajú zaliať. Tak necháme Saskeho, nech polieje naše kvetinky. Normálne už vyrastli troška. Wow. Dobre, Saske, máš low energy, tak poď spinkať túto vedľa maminky. Si teenager, vôbec to není awkward, že taký dospelý syn spí v jednej veľkej posteli so svojou maminkou, ale... Nie, je to v poriadku. We are family friendly, je to všetko v poriadku. Benjamin si práve stal dobrým kamarádem s Minka Deli. Poďme vylepšiť. Přidat kolotoč nad ptáci vesmír je zaujímavý. A hrát u kolébavku hviezdička. To je strašne zlaté. Ó, ty kokos, vidíte našu záhradu?
cca 600 simoleónov, to je celkom slušné. Poď rýchlo zatiaľ dokončiť túto malbu. Oh, souboj. Učiteľ dnes musel ukončiť rvačku, ktoré sa účastnil Izumi k Sasuke. Nedivím sa úplne. Co bychom s tým mieli udelať? Nechte je, ať si to vyhriti medzi sebou. Nikto sa nezranil, tak není co hrešiť. Akože ani jedno by som neurobila, ale neha, dám toto. Ahoj, to je Deli, tady Borax, co takhle vyraziť na rande? Ne, díky. Ne, díky. Bí se plne učil a teď už jak zakončka jedničkář. Bí môže zastarnúť na teenagera. Budeme mať dvoch teenagerov. Počkať, Dort tu vlastne je, ne? Hej, jasné. Sasuke, poď oslavovať. Bí, poď rovno. Rovno smoknout Dort. Bí vyrostl. Pick a random number between 1 and 10. Je to 4. Ja to mám na ticho zase. Raz, dva, tri, 4. Rodina. Úspiešný rod. Tento si mi chce mít rodinu, ktoré sa v živote dobre pamäne. To je roztomilé. Bí je milovník hudby a... Žárlivec. To pri hudobníkoch asi býva bežné, nie? Bí, ty vyzeráš hrozne. Bí bude vyzerať dobre o 3, 2, 1. No toto je o to lepšie než to, čo mal predtým. Dobre, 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 rýchlo, idem si to tu upraciť. Sasuke, takýto príbrat, že učí Ariel na nočník. To sa bežne nevidí. Dobre, Bí, ty si tiež teenager, tak poď prebaliť Benjamina. Ty kokos, ja mám teraz troch ľudí, čo sa dokážu starať o deti, to je... A ideme vykúpať tohto malého Benjamina. Prečo to tu musím robiť? Strašne smrdí. Takto podľa mňa vyzerajú jeho myšlienky v hlave. Sasuke, ty ešte učíš Ariel, super. Ariel, poď sem, keď sa dokúpe Benjamin, ideš na rad ty. Ojojojojoj, dobre, Sasuke, stačí. Dobre, Bí si robí svoju robotu. To je tak úžasné, keď mám tých dvoch teenagerov a teraz môžu pomáhať Deli. Pustíme mu uspávanku. Yes. Ten kolotoč sme tam mohli dať o mnoho skôr. Á, Deli môže rovno predať toto... umelecké dielo. Yes! Proda 3 obrazy do galerie nebo zbierateľom, dokončí 3 emocionálne obrazy. Dobre, pozrieme sa, že čo tu môžeme ešte urobiť s týmto. Čistite si celkom 2 hodiny. To by sme mohli. Ferdinand, staj, ideme ti čítať. Filík a jeho rysík. Chudák Ferdinand. No taký. Ja ti poviem, že mňa to nezaujíma a nechcem počúvať tieto pohádky. Dobre, nesplnilo sa to? Splnilo. Ne, Deli začala rodiť, nestihla som to. Dobre, dobre, počkať, počkať. Teraz sa zrazu všetci majú zle. Deli, poďme do nemocnice. Ja neviem, koho to je dieťa. Aha, to je Vice! Okej, toho nebereme za sebou. Aj tak by nám zmizol. A nechám tie deti, aby sa postarali samé o seba. Nachádzame sa pred nemocnicou, neviem akom meste. Deli vyzerá extra tehotne, ale že obrovský. Nevyzerá moc nadšené z toho, že ide konečne rodiť ďalšie dieťa. Ani sa nemusíme zapísať na recepcii, oni nás, všetci nás tu poznajú a vedia, že zase ideme rodiť. Čau, idem sem zase. Jo, Martin čo kakať, kľudne choď do jednotky. Holčička nebo chlapeček? Holčička nebo chlapeček? Holčička, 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 holčička. Je to holčička! No, ideme sa pozrieť, aké mená ste mi napísali. Mená pre dievča Mini, Rose alebo Ellie. Ale Rose, to sa mi extra páči. To mi pripomína z Titanicu Rose. Dobre, úprimne, najviac sa mi páči Rose, takže dáme Rose. Yes, máme dievča, druhé dievča. To je super, že tuto si vytiahla zvačku riady a to tam vyhadzuje, tiež sú zbytky z taniera. A ešte umýva v tomto umývadle, kde je pravdepodobne všetko úplne najviac čisté. A ja si tu idem umyť riady, počkajte. Však ja som tu jak doma. Privítajme Rose. Vítaj doma u nás. Poďme pozrieť, čo tu je ďalšie. Láska. My potrebujeme... Ne, my potrebujeme zoznámiť sa s ďalším človekom. Ronald! Prečo si musel robiť taký špatný? Nasťahujem tam tohto veselova. Ja by som ho uložila sem a nech bývajú spolu. Hej, také dva protiklady sa priťahujú, takže... Neviem, či môžem takéto veci hovoriť. Sasuke, ty poď dať ochutnať Benjaminovi posledné 3 jedla. Posledná vec! Mačkané mango. Takže Bí má oficiálne... Skontrolujeme. Takže Bí mu... Ja si to úplne pletiem strašne moc. Benjamin má oficiálne ochutnané všetky jedlá, takže môžeme ho zostarnúť. Sasuke, ty mu pomôžeš. Ideme na to! Benjamin konečne ide vyrásť.
bláznivý. Strelená a zviedavá. Táto batolata rada vypraví vtipy aj súhra a predstavivosti zlepšie a nezrych. Dobre, Benjamin je kliďas a takisto má zmysel pre humor, to sa mi celkom ľúbi. Dobre, Benjamin, ty si extra, že unavený, tak Saske, poď ho uspať, ešte kým vládzeš. A Dali si toto užíva. Ale oprav, prosím ťa, toto umývadlo. Ferdinand tu vyrába nejaké prdy. Saske tak tvrdo spím, spinka. Po takom dlhom dní starania sa o deti konečne majú zaslúžený oddych. Skalúcka skúska, by začína si za hodinu aj Saske, wow. Saske! Ježko, mi to je tak strašne úžasné. Nemusí mať ten retardovaný klobučík a teraz naozaj vyzerá jak Saske. Saskemu sa musí viesť oddiel veľmi jednoducho s tým OP Sharinganom. Wow, to vyzerá úplne super. Bí, ty rýchlo utíkaj na skalu. Čo môžeme z tohto ešte splniť? Tak predať 3 obrazy do kalene nebo spierateľom. Emocionálne obrazy. Musíme získať nejakú náladovku. Yes, máme flirtujúci. Dám sem toto. A poď namalovať flirtovní malbu. Yes, prodať zbierateľi. Rozhodla som sa, že vložím do inventára toto a ideme cestovať. Proste pustím moje deti a ideme malovať vonku niekde. Alebo možno niekde, kde by som si mohla plniť potreby. Poďme k Daemonovi. Poďme k Daemonovi rovno na vecko. Ja furt zabudám, že vlastne my máme tento first pencil person. Haľo. Môžem mu pochváliť Doom, aj keď ja vlastne s ním absolútne nemusím interagovať. To Nova. To je strašne čudné. Asi som ho vyrušila. Ideme rýchlo vyťahnuť stojan. Rýchlo, rýchlo, rýchlo. A sebevedomú malbu ideme namalovať. Môže byť. Dobre, splnené. A poslednú náladovku potrebujeme. Sebavedomá, flirtovní. A čo ešte môže byť za náladovku? Však my máme tieto veci. Vieme sústredení. Matematický diagram. Yes. Yes. Prodať zbierateli. Máme 3000. Plodná. Yes. Dávame do inventára a ideme za tým veselovom, či jak sa volá. Oh. Presne teba hľadám. Maliné. Akože, ako v pohode. Quarbo daish, quimbo, crush. Čo si mu dal Ronald za oné povahu? Za kerny. Tashibi. Tak to nebude úplne také ľahké sa s ním skamošiť. Možno keby skúsime byť romantický, skúsime sa či niekoho nemať. Jak tam vajs dožiel tom mytkom. No, čaute. Môžeme si sadnúť sem a povídať si? Dobre, nech není pri nás ten vajs. Kankuja! Prosím ťa zase! Na ňo úplne padne tá pesnička z tých. That it's finally me and you and you and me, just us and your friend Steve. Do-do-do-do-do-do-do, Steve. Do-do-do-do-do-do-do, Steve. Joj, ako nemám ho moc ráda, ale toto mi je celkom ľúto, že to videl. I'm so sorry, to bolo veľmi nepríjemné. Oh, normálne nás prolíska. Podarilo sa aspoň? Poďme rýchlo, že domov absolútne nemám chuť si tu ani vylepšiť náladovku. Nechcem tu už byť ani jednu minútu navyše. Tak toto bola jízda gada z droba. Vôbec som nečakala, že takéto niečo sa dokáže stať. Wow. Dobre, ľudia. Rose vyrostla. Dobre, tak to ma úplne prekvapilo. Dobre, Rose bude. Ó, oh, to sme tiež ešte nemali. Citlivosť. Tyto si myslí, že som nachylnejší k vyrážce z plenek, kde sú vybíravejší, pokud ide o jídlo. A pokud si moc hrají nebo zažívají mnoho spoločenských interakcií, môže toho na ne byť až moc. Když je ale konejší te, odpočívají v noci klidněji. Super. Ďakujem, že ste si toto zhlédli. Nezabudnite mi tam pacnúť odber, like a nejaký milý komentár. A do komentáru nezabudnite napísať ďalšie mená pre tieto deti, ktoré sa idú narodiť. Majte pekný večer, alebo ráno, alebo obed. A my sa vidíme pri ďalšom videu. Bye! Hi guys! Oh, čš, to dobré. Čš, akože...